nič povedať, proste len to, že musím pogratulovať našim hráčom, ktorí robia alebo trénujú v takých podmienkách, aké sú momentálne v Považskej Bystrici, a treba im poďakovať za bojovnosť, za nadšený a myslím si, že zodpovedný výkon. A brankárovi samozrejme tam boli niektoré zákroky zázračné. Jasné, že keď sme tie góly dostali, tak asi ten zápas sa vyvíja ináč, ale ten náš brankár dneska mal deň taký, aký mal. No a celé mužstvo proste podalo obetavý výkon. Viac nemám tam čo povedať, si myslím. Pán Tomko, vaše hodnotenie? Tak ja budem dnes krátky. V prvom rade chcem pogratulovať mužstvu Považskej Bystrici, ktoré tu podalo obetavý, disciplinovaný výkon, hrali so srdcom. Tak ako kolega hovoril, že myslím si, že za ten priebeh zápasu môžu ďakovať svojmu brankárovi. Za druhé, ja sa chcem ospravedlniť tým divákom, ktorí prišli na dnešný zápas, pretože prístup k tomuto zápasu z našej strany sa nedá vôbec povedať, že to bol prístup na zápas. Pretože 2/3 sme nebojovali, nekorčulovali, my sme málo striel, v druhej tretine nás Považská Bystrica prestrieľala úžasným spôsobom, čiže z mojej strany ospravedlnenie aj fanklubu, aj divákom, tí, ktorí prišli na tento zápas, pretože z našej strany môžem pochváliť snáď len našich juniorov, ktorí hrali dokonca, aspoň bojovali, ale títo hráči, ktorí sú tu na to, aby rozhodovali zápasy, dnes môžu sa zamyslieť na svojím pôsobením v tomto mužstve, pretože takto sa nebojuje za svoj klub, ten klub, ktorý ma živí. To je všetko z mojej strany, ináč nemám nič povedať k tomuto zápasu viac.